gratulácia, to je tretie miesto nábrežnej mládeže Nitra. Ešte raz veľký potlesk. Na druhom mieste stredných odborných škôl získava diplom a upomienkové predmety s počtom bodov 152 Stredná odborná škola automobilová Košice. Nesmie chýbať potom. Druhé miesto Stredná odborná škola automobilová Košice. Na tejto chvíli poprosím pána Petra Podporcela, riaditeľa Sorea Tetris v Tatranskej Lomnici, aby prišiel odovzdať prvé miesto. Ročníkový pohár IOZ, súčasne získava tradične putovný pohár predsedu IOZ. Navyše získavajú žiaci ako aj pedagóg ceny od hotelovej spoločnosti Sorea. V podobe darčekovej poukážky každý žiak a aj pedagóg získava víkendový pobyt podľa vlastného výberu z aktuálnej ponuky hotelovej spoločnosti Sorea. Prvé miesto v rámci stredných odborných škôl získava s počtom bodov 156 Stredná odborná škola Stavebná Žilina. Máme tu síce foto a narúšam program, ale jednoducho my už sme raz takí, že tam prídeme, tak je taká živelná pohroba, kde prídu odbory. Ale aby ste si mysleli, že robíme iba zle, mám v rukách jednu knihu, ktorá popisuje našich 25 rokov od vzniku Konfederácie odborových zväzov Slovenskej republiky. Víťazovi školy na pamiatku s mojim venovaním, aby ste si mohli prečítať, že tie odbory majú naozaj slovenskú význam a hádam, keď vstúpite do zamestnania, tak potom si na to aj spomínite a poviete, že jednoducho asi treba iné odbor. Takže na pamiatku. Dosť. Ďakujem ešte raz za samozrejme obrovský potlesk. Odborná škola Stavebná Žilina. Banská Bystrica, Matúš Dobrík. Predsednička IOZ, pani Marta Docianská a prezident Konfederácie odborových zväzov, pán Jozef Kolár.
umiestnenie sa jednotlivcov na druhom mieste s počtom bodov 56 získava vecnú cenu od partnerov dnešnej súťaže Tablet žiak Strednej odbornej školy stavebnej Žilina Jakub Gajdošík. Na prvom mieste s počtom bodov 57 získava vecnú cenu od sponzorov dnešnej súťaže televízor značky Samsung žiak Strednej odbornej školy automobilovej z Košíc Patrik Krištán. Patrik Krištán, Stredná odborná škola automobilová Košice. Gratulujeme! Šuču do miesta zapínajte, OK. Dobre. Pani Kočianská, Kolára, nech sa páči, ostane v ríde. Sme na absolútnom takmer závere 41. ročníka. Ja neurobím nič iné, len vám odozdám mikrofón. Poprosím o záverečné slovo. Ďakujem veľmi pekne. A na záver, tak vzhľadom na to, že už to párkrát bolo povedané, že zákon už teda beží v hokeji, ale... Prosím? Ale treba za týmto krásnym dňom, myslím si, treba dať bod. Nechcem veľa rozprávať, bolo to povedané veľa o význame našej súťaže, o význame POZP, o tejto našej súťaži, že sme vykročili do ďalšej 40, že sme vykročili respektíve do 50. Ja verím, že v prvom rade za vašej účasti, za vašej aktivity, predovšetkým vás, ak dovolíte, chlapci a dievčatá, ktorí ste sa pripravovali a boli ste víťazmi na jednotlivých školách školských kvót. Takisto poďakovanie, že vám patrí poďakovanie. Poďakovanie patrí všetkým pedagógom. Myslím si, že v prvom rade tým, ktorí tu dneska boli s vami, ale aj tým ostatným, ktorí vás pripravovali na školách, ktorí, jak vedenia škôl, jednotlivých škôl, že vám pripravili podmienky, aby ste, jak to tu bolo povedané, vo voľnom čase sa učili a pripravovali na túto súťaž. I to tu bolo povedané, že víťazi ste všetci. My sme veľmi radi, že naša súťaž vás zaujala, že z roka na rok viac a viac pribúda škôl. I o to je to lepšie pre nás, že môžeme si zmelať sily, respektíve vy, nie len to, čo bolo pôvodne, že stredné odborné školy, alebo v minulosti stredné odborné učilištia stavebné, ale vidíte, že stále sa nám jednotlivé odvetvia rozširujú. Čiže v prvom rade veľká vďaka vám všetkým a tak, ako už povedal moderátor, veľký potlesk. Do obeda sme našu súťaž otvárali a túto celý čas nás prevádzali banery našich partnerov, sociálnych partnerov. Nazvali sme ich aj sponzorov. Určite bez nich by na takejto úrovni a takto v tomto prostredí by sme sa nemohli stretnúť. Veľká vďaka im, že pochopili, alebo respektíve, že sa ujali tejto humánnej akcie a že nás podporili
všetkých, aby sme mohli pripraviť túto akciu. Všetkým ďakujem aj tým zástupcom, ktorí tu sú, ale aj tým, ktorí nie sú tu, všetkým našich sponzorov. Aj im patrí veľká vďaka. Takže dúfam, že aj na budúci rok a ďalší rok takto spoločne zvládneme. Tak ja poprosím aj im treba podleskom za poďakovať. Dúfame, že tento symbolický podlesk dojde do vrší a naďalej budeme takto aktívne spolupracovať. Táto strana je, tak ako Fabioška nazvala, taký skorší narodení, ale to sú tí, ktorí sa takisto podielali na to a prispeli k tomu, aby súťaž dobre prebehla, aby sa čiže tá porota, ktorá sa medzi divákmi. Veľká vďaka našim zamestnávateľom, zástupcom našim kolegom z NIPTI, do zástupcov zamestnancov z priemyselnej výtvarky, zväzu stavebných podnikateľov, ale i našim členom orgánov odborového zväzu, že sa podielali na našej súťaži a príprave. Takisto im patrí veľké poďakovanie. Samozrejme, aj keď tu riaditeľa nevidím, treba poďakovať celému vedeniu a zamestnancom tohto hotela, ktorý už po druhý rok nám vytvoril podmienky a myslím si, že dobré podmienky na túto súťaž. Budeme rozmýšľať, že 43. ročník opätovne sa nevráti sem, alebo ak nájdeme iné zariadenie, lepšie. Takže im takisto patrí a dúfam, že pán riaditeľ to bude počuť, že teda aj im patrí poďakovanie za to, že sme tu mohli dneska byť a ešte aj zajtra. Takže vďaka im a v neposlednom rade, aby sme to teda povedali, veľká vďaka a som veľmi rada, že prijali naše pozvanie aj naši zahraniční hostia z Českej republiky, zástupcovia našich partnerských odborových zväzov Stavba a Textil oddiel Koža, i keď neplánovanie, ale to úprimne sa prijali aj tu honorárneho konzula, takže aj o toto bolo príjemnejšie. A samozrejme, ja teraz skončím a slovo odovzdám nášmu, oni tak hovoria, že šéfovi, hlave Konfederácie odborových zväzov, ktoré my sme súčasťou. Takže ešte raz veľká vďaka a poprosím pána prezidenta. Ja nemám posledné slovo dneska večer, to je veľmi, veľmi zaujímavá vec. Ale naozaj ja teraz vážne. Ja v prvom rade chcem poďakovať celému integrovanému odborovému zväzu. Vôbec za to, že pripravili toto zorganizovali túto súťaž a hlavne za to, že ma pozvali na túto súťaž, pretože to nie je len zúčastniť sa niečoho, vidieť vás, ako pracujete, ale jednoducho tým, že som mohol byť medzi vami, tak som určite o niekoľko 10 rokov pomladol, čo znova mi dáva takú perfektnú inšpiráciu, že ozaj sa oplatí bojovať v odboroch za to, aby sa mali dobre aj tí, ktorí prídu do zamestnania a jednoducho tá naša práca má zmysel a hlavu a petu. Takže vám, milí mladí priatelia, veľmi pekne ďakujem. A ono sa to hovorí, že zomrel kráľ, nech žije kráľ, tak nech žije 42. ročník súťaže, ktorá bude o rok. Ja sa hlboko ospravedlňujem a Lindu Mánovi, že sa mi to stalo aj minulý rok. Že ten, ktorý nás prevádzal celý deň, ktorý najviac nám hovoril, lebo po väčšine najviac hovorím ja, všade to na postupu, musí to povedať, nie? Takže Etoli Michalkovi veľká vďaka, ktorý sa zhostil, myslím si, že na jednotku hviezdičkou moderátorskej funkcie, ešte raz veľká vďaka. Ďakujem predsedničke IOZ pani Marte Brozianskej a prezidentovi KOZ pánovi Jozefovi Kolárovi za